Zdravím všetkých. Dnes by sme si spolu prebrúsili a zrenovovali moje svetla na aute. Svetla už chytajú taký matný povlak. V minulosti som to už robil raz. Vtedy som ich prebrúsil a preleštil som ich 3M-kovou pastou, bielou a modrou. A vydržalo mi to približne nejaké 3-4 roky. Potom som ich ešte zakonzervoval voskom. No a teraz by som chcel vyskúšať. Objednal som si z Alika takúto sadu. Je to taká tá klasická Aladinová lampa. Takže som sám zvedavý, že ako to vlastne bude fungovať. Čo som pozeral tie videá na internete, tak funguje to celkom dobre. Takže som sám zvedavý. No táto sada ma stála nejakých 18 €. Je tu k tomu náplň, lampa, to sú nejaké šmirgle, páska, adaptér a to je vlastne všetko. Keď chcete, môžete kúpiť aj drahšiu sadu v nejakom kufríku, ale mne sa to zdalo byť zbytočné. Keď v podstate mi to stačí aj takto na skúšku, uvidím ako to pôjde. No na brúsenie budem používať 800, potom pôjdem do 1000 a na konci to dám 2000. Všetko sa to brúsi pod vodou, takže tu mám v rozprašovači, mám čistú vodu. No, tie moje svetielka vyzerajú nejako takto, už tam je nejaký ten povlak a tu taký zažltnutý a keď potom by ste ešte na STKčku, tak vlastne môže robiť problémy. No tieto svetlá ešte nie sú až také strašné, ale už to tam je proste vidieť a chcem si to vyleštiť. Takže som zvedavý, ako to bude fungovať táto lampa. No a idem si to teraz pripraviť. Oblepím si vlastne svetlo dookola s touto páskou, čo nám tam dali. A potom sa znova prihlásim, keď to bude mať oblepené a budeme pokračovať v brúsení. No, takže svetla už máme oblepené. Zoberiem si tú 800, čistá voda, postriekam si to svetlo, postriekam si aj ten šmirgel a budem to brúsiť v takých rovných ťahoch, vodorovných. Ono vám to bude púšťať takéto mlieko, čo je dobré, lebo to vlastne ide preč dole ten bordel. Takže pekne takto si to prebrúsite. Treba to postriekať, aby to z toho zliezlo dole. Tak a pokračujeme. Až keď vlastne to mliečko už z toho nepôjde takéto biele, ale bude také čistejšie. No. Teraz vidíte, že to je stále to je také bledé. Treba potom samozrejme dávať pozor na tie hrany, keď sa to brúsi. Niekto to robí aj kotúčovou brúskou. No, ja to robím takto ručne. Kotúčovou to je určite rýchlejšie. Ale dá sa to spraviť aj takto. Len treba to hlavne striekať, aby z toho išiel ten bordel preč, to mliečko, aby to
pekne sa to vybrúsilo. No. Vidíte, že to nie je až také strašné ubrúsenie toho svetla. Takže dá sa to urobiť aj v domácich podmienkach bez problémov. Zaberie to len chvíľku. Takéto prebrúsenie. Možno to približne plus minus do pol hodinky si myslím, že to máte určite spravené, prebrúsené. Nie sa čoho báť. Ťahy sa robia väčšinou takéto len vodorovné. Niekto môže urobiť aj zvislé, ale takto. Ale neodporúčajú sa robiť krúživé pohyby. Ale ja teda robím len tieto vodorovné. Dobre. Pláchneme to poriadne, nech to pekne všetko stečie. Ešte to dáme raz a pôjdeme na tú 1000. Nebudete sa báť toho, že vám to svetlo stane také matné. To je v poriadku. Ono buď to potom na konci, úplne na samom konci preleštíte tú lešťacou pastou, ako som to robil ja prvýkrát. No alebo to zoberete touto aladinkou. Čím lepšie, poctivejšie to spravíte, taký ten výsledok bude lepší. Dobre. Dobre, to spláchneme. Teraz si zoberiem 1000. To je taká vankušiková, že bude vlastne nie dobre držať voda. Táto by sa mohla dať pekne aj na unášač, na nejakú vrtačku. Myslím, že by to bolo s tým tiež pekné, ale ja som nikdy svetla nebrúsil teda s brúskou, aby sa nerobili tie rotačné pohyby, ale skôr takéto vodorovné. Nemusíte ani na to nejako strašne moc tlačiť. A ono vlastne už, ak budete používať tie jemnejšie papiere, tak vám to svetlo sa bude aj trošku viacej prejasňovať. Vždy si opláchite aj ten šmirgel, aby ste tam nemali nejaký ten bordel, aby sa vám potom nedorývovalo to svetlo, že si to znečistíte a dorývujete si to vlastne potom nejakým nečistotami. Tieto vankušikové sú perfektné v tom, že vám pekne držia tú vodu a nemusíte to až toľko vlhčiť, keď vám to odplavuje.
neporiadok. Vidíte, teraz už ide to mliečko z toho také úplne že bledé, skoro ako voda. No. Takže tak. No dobre, a teraz to zoberieme tou 2000. Učíme si ho. A tým už to pekne naleštíme na hotovo. Vidíte, už to je úplne perfektne vybrúsené. Už to je paráda. Už pekne vidíte aj to svetlo dovnútra. Takže teraz to ešte očistím s vodou. No, zoberieme si teraz čistú handru a to svetlo si takto pekne utreme. Ono ostane troška také mliečne, ale to vôbec nevadí. No. Dobre. Ja si idem teraz urobiť, keď toto troška uschne, idem si urobiť ešte druhú stranu a potom sa prihlásim. No dobre, takže ja už mám svetla obrúsené, jedno aj druhé. Už som tam nalial tú zázračnú modrú tekutinu, takže ja si to teraz skúsim zložiť dokopy a uvidím, no. Som sám zvedavý, ako to bude fungovať. Keď to fungovať nebude, tak to potom znova preleštím, ako som to robil ten prvýkrát. Počkáme chvíľku, kým sa nám tá konvička asi nahreje. Ešte to nič nerobí. Takže už to možno za chvíľočku bude nahriaté. Skúsime si to tam priložiť. No. Už nám to niečo robí.
Je to zaujímavé. Vyzerá to, že to asi bude fungovať. Uvidíme potom, koľko to vydrží, životnosť toho. Ja si to potom ešte asi zaleštím zase tým voskom, ako som to robil minule. No ide to celkom rýchlo. Troška nám pofúkuje, tak je to také. Ale myslím si, že je v pohode. Dobre, ja prebehnem ešte druhé. To vám ukazovať nebudem, lebo postup je rovnaký. No tak, ja si myslím, že výsledok je viac nedostačujúci. Akože som prekvapený, že nejako to pekne rozžiarilo. Neviem, čo to je za chemikáliu, ale tie svetlá vyzerajú celkom fajn. No hovorím, no ja ich teraz ešte nechám to chvíľočku usušiť a ešte ich asi prevoskujem s voskom pre istotu, no neviem, či akú to má životnosť v takomto stave. No a to bude vlastne všetko, čo s tými svetlami budem robiť. Ja som zvedavý, koľko vydržia v takomto stave. Dobre, ďakujem za zhliadnutie a všetkým prajem pekný deň.